Takže čaute šlapky, je tu Jogi, Jogoušku a je tu pri mne Skrepy. a máme aj náš vlastný studio, site, to tam budeme natáčať filmy Minecraft No, to si pozrite. a ideme si zahrať šport hrať iPhone. Takže dáme 2 player, ja som prvý, takže ja si dám asi tohto. Ty? Ja si dám Toho si dej zubáča. štrváča. Dobre, A čo sa robí O, toho? ja idem VSD, tie šipkami, strieľaš počkom a medzerníkom. Takže 3, 4, 3. Ty vole. Počkom, hej? Daj, počkom. A hráme na čase. Hráme na čase. No, vyhrám. Daj. Kurník, čo som spravil. Takže to je 1-1. Ups. A gol. Smetku, ne. Tak to ne. Tiau. Wow. Wow, to A gól! Ježiš, Hahaha, Vinkel. 2-1. Gól. Ne. Za každým, keď mi dáš gól, tak vyrovnáš. To čo je? Gol. Ne. Sakríš. Takže vyhrávame. Šupa. Ne. On ťa potlačil. Ježiš. 3-3. Ideme. Tium. Ne. Poď. Ty si to tečnú. Ja asi šľachta. To bola šupa. Jo. Korník. Pau. Čo sa tam niekto odračené? Korník. Takže co, prepáčte za toto tie dvere. Ale dal som gol. Korník. Teraz si zatečnú to brány. 5, 4, 8 sekúnd. Tak to ne. A je to gol. Ne. Gol! On to vyrovnal. 4 sekundách. Skôr. Sekundách. Toto nemá šajnú pravdu. A gol. Dávaj to, nemáš to. Máš iba 1-0, hráme ďalej. Čo? No lebo máš 1-0, hráme do 5. Dobre. To je, vidíš, prvý ťa spojím na druhá. Či? Čo je? Čakajte, menu. 2 player. Nie, tam daj start, ešte raz daj start a daj continue game. Čakaj, dáme do 7, že sa bude hrať. Dobre. A ideme hrať. A hráme do 7, to je lepšie. Gól! Je to tam. Korník. Skrpy nemá šancu. Ale čo by som nemal? Pozeraj sa. A ak budete chcieť, tak mi napíšte, aké hry máme hrať. Ja som si to tečil. To čo bolo? Korník. Na chvíľu stopne videjko, strihnem. Prepáčte, iba na chvíľu. Takže, OK, takže my sme tu zas. Prepáčte, že som to strihol. Musel som, lebo mi niekto zvonil. Korník. Toto je sranda, go. Čo máš takú veľkú hlavu? Lebo som si zobral takú blbostinu. Asi zamrazený. Ja som to prehral s veľkou. A ne, lepší. 2-1 je pre mňa, že? Ne, aj pre teba. Wow, ty si vymet. Korník, počo sa do toho strieľa? Vyrovnávam! Nevyrovnáš. Také na mňa nemáš. Som majster. Alebo hráme do 3. Najlepšie. No, piau. To bráni! Áno. Ne, proč ja? I win. A gol, počkajte. Ty čo robíš? Som to zobrať, ne? To musíš pukom zobrať. Jaj. Ne, sakríš. Koľko hráme? Do 7, jo. Ding. Jo. Opočiť. Bože, nahoda Tak, je. vyhrám to. Vyhrám. A Vinkel. Korník. No tečni si to dovali. Prečo sa ťa napustil? 5, 4. No, bracho, ne. Už mi tento rozbilo.
Toto sú len rýchle hry. Rýchlovečka. Aha. No to ešte Počít. tam No! Hej, neviem. Ja sa nevyhrávam. Gól. To, čo som spravil, som si to sám dal. Proste na mňa nemáš. Vlastne, keď som si to... Ej! Šešet vo víťazný rame. Down. Tam. Dva góla na víťazstva. Aj. Ešte dáme dvoj player. A Daj na viac. teda som to dala viac. Je? A to čo je? A idem na to. 2-0 pre teba. Ak dáš ešte jeden bod a A tie vyhrí. guličky sú čo? Ja to. To ti dopomáhajú. Gól! To čo je? Čo si spravil? Prepáčte vám natku. Á! Toto si robí srandu. Gól! Vážne, ak Čo? Power dance, ne! Gól! Ale mám dosť. Skrepe vykrikuj ako pri porone. To prčiť! 4-1. To si nie je možné. Skončím. Už by som to mohol vyhrať. The girl with the girl. Everybody put your hands up. Ty si, ja som zamrazený. Áno. Ja som bol zamrazený. To sa nehrá. Ja to vyrovnám. Ne. A gól. Ne! I like to. Toto nie je možné. Á, ty Ty vole. kokšo, to bolo tesné. A je to gól. Ne, ja som to mal. Aha, nebol. Áno! Áno, Si robí srandu. Dúfam, že to už... Toto neznášam. Na čo som to tam dala? Nie. Gól. Toto nie je možné. Ja to vyhrám, čo povedať. Ne! Gól. Takže je to 2-1. Kurník. Štart. A ide na to. Chceme zlato. To ste na trám. Na chleba. Gól. Á, Tu jak si tam vyskočil? bubnutý od tvojej hlavy. Ja si tu nechám bubnutý. Jem dole. A teraz gól. Á, nevolá. Teraz to prehral. Tebe stačí jeden. Oh shit. Pam. Tam odrážu. Ne, aj to som skočil. What the gól. Budeme natočiť NHL-ko, hoci aké hry, že škrby. Podľa toho, ktoré sa nám budú vidieť. Ne. Takový hlavu som mal. Slide ide na to. Ideme sa... Ne. To počít. Ty vole! Ne. Áno. 2-2. Ne. Gól. Ne. Kurník. Pozaj sa, dám sa do bránky a nedáš mi go. No jasne, ešte vlastne si dal. Ale asi to vyhrá tá skrepy. Ale ja mu to asi Nevieš, to pustím. To čo No, bolo? ja že vyskočil ešte, že... Gól! Ne, vlastný. Hlavička. No, tak to si robí srandu, ne? Winkel. Ešte 2 góly. Gól. Robí srandu, jak má byť na úrovni. A gól. Kurník. To počíš to, čo som spravil. Ne! Jo, ešte jeden gól. Kurník. Končíme. Ja to nevyhrám. Ja to vyhrám teda, no. Je to tam. Späť. No, takže si to, že si vyhral. No myslím, že si s týmto videjkou rozlúčime. Počkaj. Už končíme. Dobre, vyhral som. Dáme remízu. Takže sa tu lúči s vami Jogi, Jogoušku a... Skrepovúšku. Takže uvidíme sa v ďalšom videu a pozrite si naše studio site. Takže čaute švábky.